Prepačte, ja len musím povedať, že sme Maťa zastihli vlastne na ceste. Zastavil sa v Bratislave len na chvíľočku, iba na jednu noc, lebo ho čaká dlhá cesta. Toto je celý tvoj svet? Na najbližších, no, najbližšie 3 týždne. Asi wow. Áno. Chápete? Chápete, že on je schopný sa zbaliť do takéhoto malého ruksaku? Tak si ho tu odložíme v kaviarni a ja si ťa potom vyspovedám. Teším sa. Tohto človeka ja poznám už veľmi dlho, lebo chodíme spolu na takú charitatívnu cyklistiku s občianskym združením Parasport 24. A musím vám povedať, že to je jediný spevák, kvôli ktorému plakala moja dcéra, keď vypadol z jednej talentovej súťaže, a rovnako aj dcéry mojich kamarátok. Ja som bola vtedy na telefóne s Bibou a ona mi hovorí: Suzi, musím končiť, moje deti strašne plačú, neviem, čo sa stalo. No tak to bolo vtedy, keď vypadol Maťo Harich. Ale oni ho tam potom našťastie vrátili. Takže, milé dievčatá, ktoré ste ho milovali, keď bol v Superstar, aj vy, ktorého milujete aj teraz, pozrite si dnešný diel Zvedavej Zuzi. Určite sa o ňom dozviete veľa. No čo, prísadnem si k tebe? Môžeš, nech sa páči. Dúfam, že som to dal na tú istú stoličku, čo ty, lebo to by bolo také moje, že to dám niekomu inému. Ešte nevadí, hádam si to tu nájdeme. Ruksak berieš so sebou? Alebo takto, budeme sedieť tu, alebo sa pôjdeme prejsť? Môžeme aj, ale začali môžeme tu pokojne. Ja len mi je tak blbé, že nemáš kávu. To nevadí, nejakú, nie, to je úplne OK. Že neskoro celkom nie, na kávu. Hej. Ale ako, ja by som aj celkom šetrila tvoje nohy, lebo teba teraz čaká poriadne dlhá prechádzka. Však? Relatívne áno. Na moje muzikantské pomery musím povedať, že dosť dlhá. Koľko? 285 asi približne, ale pravdepodobne sa to bude ešte trošku meniť počas, tej púte samotnej. Aha, takže... Dekompostela. Santiago de Compostela. Maťko. Už druhýkrát v mém živote a nesmierne sa teším po... No, už to bude 9 rokov, čo som ju absolvoval. A idem teda portugalskú cestu, čiže začínam v meste Porto v Portugalsku. A prvýkrát som išiel španielskú cestu severným Španielskom. Portugalská je tá dlhšia, alebo teda tá náročnejšia? Teraz idem kratšiu. No tak už vieš, už som starší trošku, takže som si to už tak šetrnejšie vybral. Koľko si mal rokov teda, keď si išiel prvýkrát túto trasu? Mal som čerstvých 19. Wow. 29,8 vlastne na výročie sa napomám narodky. Čo vlastne ma vedie k tomu, že ti dám tento darček. Ja dostanem darček? Aj s mojim CD-čkom Karol Pajer, Utajený hrdina. Áno, prosím vás pekne, toto si pozrite, lebo toto, keď my sme spolu naposledy bicyklovali s týmto človekom, a on mi začal rozprávať o tomto svojom projekte a začal hrať niektoré piesne z tohto projekta. Maťa, ale kokos, ja budem asi plakať, lebo ja som si tvoje pesničky púšťala dnes ráno. To je tak strašne aktuálne, to je niečo strašné, jak to teraz dostalo úplne iný rozmer. Keď máme túto vojnu na Ukrajine, tak tie piesne o tomto našom utajenom hrdinovi a o jeho láske sú... Oh, je to tak, oh. Ja som ti hovorila, ty kašli na americké muzikály, lebo okrem iného teda napísal aj v Amerike muzikál, ktorý mal na Vianoce premiéru. Ty napíš slovenský o našich hrdinoch. Prejdite, nech sa páči. Len nám vojdite, pokojne. My vás tu radi uvidíme. No, takže zhudobnené básne. Teším sa na to, ďakujem ti. S radosťou. Ty si predbehol dobu, ale teda tak v takom tom pre mňa ako keby smutnom rozmere. Keď ja som ani nechcel, vieš, to je na tom to, že popravde od začiatku, pardon, buchol som si na mikrofónu, od začiatku to mám tak, že tým, že som sa narodil na výročie SNP, tak som nejak tak cítil, alebo keď už som mal toľko rokov, že som nejak začal cítiť tieto pocity, tak som mal pocit, že môžem preto niečo málo urobiť a... Úplne náhodou, prečo? Nenáhodou, prečo? Chodí. Prečo? Musíš to pomenovať. Akože preto. Prečo? Práve, že to neviem veľmi pomenovať. Proste to bolo také... Tak pocitovo som to cítil, že tie veci sa si ma tak našli. Že ma asi, neviem, keď som mal... 6 rokov dozadu to bolo, že neviem, koľko som mal rokov, oslovilo prvýkrát Múzeum SNP, dalo mi nejaké básne. Marcela Herca najskôr, nie Karola Pajera. Pomáhal som Ľubovi Horňákovi z Elánu zhudobňovať tieto básne na také pásmo, ktoré chystali pri príležitosti výročia. No a potom ma to tak chytilo, že som si povedal, že teda neostanem iba pri jednej piesni, ktorá teda sa volá Tichý večer, ale zhudobním toto celé. Ono,
Znie to teraz tak machersky, ale trvalo to 6 rokov, čiže dlho som sa tomu venoval popri mojej pop music. Som ako keby robil možno takúto trošku menej na očiach vec. A minulý rok to teda vyšlo v podobe takéhoto albumu. A môžeme sa vrátiť k tomu, čo, čo sme sa bavili. Nie, no tak vieš čo, toto je pre mňa totiž to veľmi podstatná téma, lebo keď máme teraz tú veľmi smutnú a ťažkú vojnu na Ukrajine, tak práve tieto tvoje piesne a tieto texty dostali tak neskutočne reálny rozmer. Vieš, lebo keď som predtým počúvala tie piesne, tak to boli piesne o minulosti. Vieš, sa ma to tak ako keby úplne priamo nedotýkalo, lebo bolo to niečo, čo sa stalo kedysi a čo vieme, že už sa prebláživo nikdy nestane, lebo však už Adam máme rozum, hej? A teraz zrazu na Ukrajine sa spustilo to peklo a keď som si teraz pustila, tak si hovorím, moje nervy, aké je to boľavo pravdivé. Presne tak, ja mám úplne rovnaké pocity a v momente, keď som začal zhudobňovať prvú z tých básní, tak mi ani nenapadlo, ako môže byť ešte niekedy aktuálne. Ale tak nemusíme týmto smerom viesť tento dialog, lebo tak stalo sa to. Ja verím tomu, že sa tie skladby dostanú do tých správnych uší a duší skôr či neskôr a dúfam, že sa ti bude teda CDčko páčiť. O tom nepochybuj. Ja mám na ňo slabosť, to viete. Ja už som vám povedala, prečo. No dobre, tak aký máš dnes deň? Hovor, povídej, preháňaj. Dneska mám skvelý deň. Prišiel som vlakom z Litovského Mikuláša, ktorý meškal asi 70 minút, takže som mal nejaký ten čas na premýšľanie už na našej stanici. Mám tu tento batoh, v ktorom mám teda zbalený celý môj život. Nezobral som si absolútne žiadnu vec, ktorá sa týka hudby, okrem sluchadiel. Teda. Takže predsa. Predsa nejakým spôsobom ostanem spojený. A chystám sa teda na moju druhú púť do Santiago de Compostela, o čom teda svedčí táto mušla putníka, ktorá bola so mnou už aj počas prvej púte. A neskutočne sa na to teším, pretože myslím si, že každý človek raz za čas potrebuje tak ako byť chvíľku sám a utriediť myšlienky. A moja práca je veľmi zaujímavá a milujem ju, ale je to také, že keď človek však poznáš to, keď tvoríš, tak potrebuješ niekedy aj tak akože byť chvíľku sám, pretože ja veľa energie rozdávam či už formou hudby, či už formou koncertov alebo hrania na ulici, takže toto je také, to je taký môj čas, kedy naozaj tak ako budem len chodiť. A ideš sám teda? Áno. Okay. Keď si povedal, že vydávaš veľa energie, my chodíme spolu na tú charitatívnu cyklistiku. A teraz v lete sme mali taký deň, kedy sme šlapali na bicykloch a večer mal Maťko koncert v takej spoločenskej koncert. Sále v jednom hoteli, taký spontánny koncert. A začal hrať a v priebehu 30 sekúnd sme všetci stáli, všetci sme tancovali, tlieskali, naši kamaráti vozičkári sa tam krútili na tých vozičkoch a tancovali s ním, lebo tá jeho energia, ktorú on do toho dal, ja som na teba pozerala jak na zjavenie. To bolo pre mňa neskutočné. Hrozne ma to baví. Tak to som rád, to som rád. Ako mňa tiež, popravde táto akcia, to je niečo, to je srdcová záležitosť. Niečo ako púť do Compostely. Myslím si, že by si mala nájsť teraz nejaké instagramové prestrihy do tohto, ako si to hovorila. Ako sa tam tí vozičkári krútili, všetci naši kamaráti teda. A bolo to úžasné. No, pozdravujeme aj Mira Bulovského. Ahoj, servus. Ahoj, aj všetkých vás, parasportiakov. Čaute. Vieš, ja som totiž to bola v lete aj na takom koncerte takej pomerne známej kapely, nebudem hovoriť ktorej, kde keď som videla spevačku, ktorá hovorila, a teraz všetci ruky hore a bavíte sa. Že, chod sa pozrieť na Maťov koncert, prosím ťa. Dobre, ty hráš na ulici, toto ma fascinuje. Ty proste si prstom ukážeš na mape mesto, alebo kúpiš si najlacnejšiu letenku, alebo letenku, ktorá ide najďalej a ideš niekam len tak z brucha? Skoro. Akože s tým, že ma ako dosť baví ten travel hacking a práve preto si môžem dovoliť cestovať viac ako byť tu, lebo sa v tom akože úplne vyžívam, tak to je jedna vec, že niekedy lietame, ale ešte častejšie, a tu sa teraz teším z doma na leto, chodíme v našej bielej dodávke kapelovej. Tam si ma chcel pozvať. No chcel. Chcel mi ukázať, ako býva. Wow. Hej, ja som chcela vidieť, ako ty bývaš v dodávke. Šlaka. Áno, áno. A vyšlo takže nám to takto v kaviarni. Na budúce, okej. Okay? Takže tam prosto sa nasačkujeme, obvolám mojich kamošov, muzikantov, ktorí majú akorát čas.
alebo niekedy chodím aj sám, ale väčšinou s muzikantami, to je predsa vždycky taká akože väčšia zábava s kamošmi a ani to není tak, že si určíme cieľové destinácie, len si tak určíme smer, že kam ideme. Chápeče. Svetovú stranu. Chápeče, to je sloboda. Áno, je to svojím spôsobom veľmi, veľmi také akože... má to podľa mňa veľa spoločného s tou púťou do Compostely. Človek sa naučí spontánnosti. Teda Ceskovi som tomu nedal moc zabrať tomu hraniu na ulici, ale verím tomu, že toto leto, že si zahráme. Aké to je, keď sa postavíš na ulicu a začneš hrať, ľudia ťa nepoznajú? Je to taká skúška správnosti? Skúška správnosti? To je dobré. Je to psychohygiena, skúška správnosti, niečo, čo človeka drží, alebo muzikanta drží, alebo umelce drží pevne nohami na zemi, pretože do momentu, kým nezačneš teda rozdávať energiu, tvoriť niečo pre tých ľudí, robiť nejakú formu umenia, tak čo v našom prípade teda hudba, tak si vlastne len taký bezdomovec. A vieš, teraz už mám akože také trochu iný zosilovač, ale tak, kedy sme si nosili na... Tam samozrejme nejdeme hľadať elektriku a keď hrávame v menších mestách, tak tie naše lokácie sú naozaj kde jaké, takže sme si nosili ešte autobaterku a bolo to super, lebo vieš, modrý červený káblik, teraz prídeš niekde do Talianska, kde sú tí policajti na tom veľkom námestí v Bóni alebo v Ríme, nie, a teraz ti tam iskrí tá baterka a vyzeráš ako, že úplne ako keby si tam šiel vyhodiť do vzduchu. Potom keď začneme hrať, tak ľudia pochopia, že je to OK, ale je to skvelá očista. Tak. Máš nejaký taký zážitok, nejaký bizardný z tohto hrania? A prosím ťa pekne, dopí pomaličky kávičku a ja by som sa tak akože pohla. Kam pôjdeme? Pôjdeme do prezidentskej záhrady alebo pôjdeme na Gotko? Gotko je čo? Tuto Gotwaldovo námestie. Aha, toto. Tu nás sa mi páči. To je sa ti páči? Viac ľudí teraz, ale mne to nevadí. Takže budem teraz asi možno po chvíľku taký, že sám na tej púči, takže že si to užijem tu na našom hlavnom meste. OK. Zaujímavé, že taký akože z Lipnova chalanke dojde do Bratislavy, že všetko. A teraz máš aj takú, by som povedala, špeciálnu obuv určenú to na chodenie. Áno, to som si popravde tieto topánky po dvoch rokoch som ich včera vybral. Nie, lebo ja sa musím smiať na Mateovi. My keď sme chodili na cyklistiku, tak on v šlápkach alebo v takých úplne obyčajných nejakých našuchovačkách sadol na bicykel, žiadna športová výstroj. V Martinskách som bicykloval, hej, napríklad, minulý rok. No, takých mojich starých. Tak, no. Hej, áno, ale to tak tebe patrí. Tak... Ale povedal som si, že budem mať ešte aj športové tričko dneska výnimočné, lebo ja väčšinou práve, že som taký ten týpek, čo chodí všade akože v košeli a v rifle. Ale dneska som si dal aspoň košeľu. Aby som teda úplne, že nebol, že za úplného športovca. Povedz, lebo... kvôli mne? Kvôli tebe, ale. Ja mu to uverím. No dobre, tak poďme. Tak poďme. Dopite mám? Dopite máš? Uh-huh. Dobre, a zaplatíme potom neskôr, hej? No, alebo uteč. Nie, už som zaplatil. Ty si zaplatil, hej. Tak poďme teda. Bereš si ruksak na chrbát? Berem si ruksak na chrbát. Bojí sa ho tu podľa mňa nechať, lebo keby mu ho niekto zobral, tak je jeho púť do Compostela ohrozená a to by sme nechceli. To vylovím mikrofón. Ja ti závidím takú tú dobrodružnosť, že proste ideš hocikam a že hráš na ulici a nevieš, čo od toho môžeš čakať. No... Asi som na tom závislý, na týchto veciach, popravde. Mm-hmm. Mne to ako dosť... Ten COVID bol ťažký, že sa tieto veci práve robiť nedali, no. Takže niekto berie drogy a to ja robím toto. Áno, ty máš svoju drogu, gitara, let's go, hej? Áno. Dobre, rúška si odložíme. Ešte ja premýšľam, že si tu možno nechám aj ten batoh. Čo ty na to? Necháš si ho tu? Asi, no dobre. Tak si ho tu nechám. Bude ho nosiť teraz na pleciach. Neviem... Takmer 300 kilometrov, ja to vidím na takých 21 dní. Spýtam sa ho, koľko mu to bude trvať. Koľko teda má plán, že by mu to mohol... Koľko si myslíš, že ti to bude trvať? Moja púť? Aha. No ja som si už kúpil letenku naspäť, čiže musím dostihnúť za 2 týždne. Za 2 týždne? Ja som si myslela, že 21 dní. Nie, to, potom ja ešte mám nejaké také pridané veci, lebo letím ešte cez Menorku a tak, čiže páči, toto si si zabudla. Toto je moje? Áno, to je celé tvoje. To je aj s týmto? Áno, jasné, ja som popravde úprimne dosť rád, že som sa toho zbavil, pretože to nemôžem samozrejme trepať zo sebou. Nie, to som ti doniesol všetko. Pietiletý diáš, jedna otázka na den. Co je to? Zítra sa teším na... Naposledy som o pomoc prosil a chcel som, aby to je aké pekné.
to ladí k tomuto CDčku, to sa volá Blue. A je to DR, ktorý si už akože dlhšie roky sám píšem. Môžeš začať kedykoľvek a je to pre ľudí, ktorí možno nemajú čas písať pol strany denne, ale iba jedno slovo, alebo si len zodpovedať na jednu otázku. Wow. Takže tak. Ďakujem ti veľmi pekne. Ty si veľmi mladý na to, aby si bol takto duchovne zrelý. Jak je to možné? Kde si ty k tomu prišiel? Neviem, čo mám na toto povedať. Ja neviem, som duchovne zrelý? Neviem, na mňa tak pôsobíš. Ja sa strašne rada s tebou rozprávam. Hrozne rada ťa počúvam, aj tvoje piesne hrozne rada počúvam. Páči sa mi to celé. Si zlatá. Neviem, možno... možno asi, ja to asi tak, že prikladám tomu, kde som sa narodil. Že Liptov, vieš, za dobom les. Neviem. Alebo rodičia, určite, z veľkej časti. Tvoj tatino bol hudobník, alebo teda je hudobník však? Áno, hral 22 rokov v kapele. Som sa chcel zasmieť, že sa postavíme do fronty, do parku. Tak ty kľudne pred nami... Utekaj. Nie, ty takto. My budeme pred tebou cúvať, rozprávaj nám. Budeš cúvať? Aha, budeme cúvať. Pomaly, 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 nenaháňaj mi ho. Musím si dať pozor na svojho šikovného kameramana. A poď so mnou sa prechádzať. Hej, mám byť vedľa teba. Keď ja som radšej, keď títo moji respondenti sú tak sami na tom obraze, vážne? Aby sme sa na nich vedeli sústrediť. To sa trošku cítim, ako keď točím klip teraz, že akože... OK, dobre, takže ocino robil, teda bol 20 rokov v kapele a preto ty si vlastne taký muzikant, hej? Muzikant asi určite aj preto, áno. Lebo keď som mal 11, tak ma zo sebou sem tam zobral, 12, tak akože na také tie akcie, kde som ešte mohol chodiť ako dieťa, však to poznáš, jasné, že tiež to musíš triediť, že nevšade môžem ísť v takom veku. A potom, keď už to prestane byť ovládateľné, a keď to už prestalo byť ovládateľné, tak som sa prihlásil do Superstar a potom to už to samo. Koľko si mal rokov, 16? 15. 15! Keď som sa prihlásil, tak som mal tuším 14 a potom... Akože môj Bože. Bolo, no, takže... Hej, to bola jazda? Práca. Dobre to bolo? Bolo to... Všetko to bolo tak, ako to malo byť, čiže fajn. Určite neľutujem tento krok. Hej. Boli časy, keď som to ľutoval, ale viem, že vďaka tomu môžem robiť už 11. rok to, čo milujem a čo ma baví, čo je živiť sa hudbou. Ty si ale nezostal na Slovensku, ty sa prihlásil do britského British Got the Talent, alebo ako to bolo? Áno, to bolo, že britský X Factor. Ale tam som akože sa dostal do nejakej top 16. Ono to tam tak ako trošku stroskotalo na kadejakých papierovačkách, lebo ja som to mal v zmluvu s vydavateľstvom. Ale ako to už v živote chodí, všetko sa deje pre niečo. Úplne takýmto obrovským kruhom som sa dostal do New Yorku, kde sme posledné dva roky s mojim kolegom Maťom písali. Kolego Maťom, nie týmto, čo točí, ale ešte iným. Maťovia Around the World. Sme písali muzikál v takom malom mestečku v štáte New York a zhodou okolností človek, ktorý nám túto úlohu dal, bol akože CEO of Digital firmy, ktorá vlastní britský X-Factor a veľa vecí mi potom ako keby vysvetlil, že čo sa stalo, tým, že ja som mal vydavateľstvo, zlú s vydavateľstvom, tak vlastne oni ma ako nemohli pustiť ďalej, čo bolo také dosť smutné, lebo som v tom Londýne trávil akože dosť veľa času a myslím si, že tie vystúpenia, ktoré som tam ako dal, boli jedný taký akože z najlepších za život a vlastne oni ich vôbec nemohli odvysielať kvôli právam, no takže... Ale nevadí, každopádne, myslím, že ťa to posunula, že tá dobrá kritika, alebo teda to ako ten prísnika, ten, ako sa volá? Simon Cowell. Simon Cowell, áno. Hej, že ti tlieskala tak, takže to bolo také... Bolo to super, ako obrovský zážitok, spieval som vo Wembley a bolo to brutálne. Čo si spieval? Spieval som jednu svoju vec, Chocolate. Zaspievaj nám kúsok, prosím ťa. To je ako na rodinej oslave. Tichučko, rodina, ticho. Teraz nám Maťko zaspieva. Hneď si nájdem klavírik. OK. Zrýchliš. Hej. Dobre. Reklama, hej, sekundu. Toto je náš úplne milujem, keď niekto povie, že mám spievať bez gitary. Vieš, že som bez gitary, jak bez nohy. Yeah. On si hrá. To není, že on si pustil pod... chocolate is not enough for me.
I need roses and diamonds under my knees. A tak? I lie every day when I'm saying that I know who I am. I smile all day, 'cause it's strange to hear from you that I look okay. A ďalšia reklama, lebo to nemám kúpené, tento klavír. Wow! Dobre? Vieš čo, ešte nikdy v živote mi nikto, ešte nikdy v živote mi nikto nehral na klavíri v parku, len tak na prechádzke, akože zaspívaj, okej, počkaj, vyberem si klavír a zahrám. Dobre. Zlata si, Zuzka. No tak ja nepoznám takéto vychytávky, vieš. No, to je tak, je vieš, to, pre istotu to mám vždycky za sebou. Keby náhodou niekto po mne chcel, aby som v parku zahral na klavíri. Nie, prvýkrát som to použil. Hej? Prvýkrát. Ale zafungovalo to úplne čarovne. Vyrazil si mi dých. Tak to uvidíme, že ako to bude znieť potom na kameru. Verím, že perfektne. Akú dobrú rádu si ty vo svojom živote dostal? Ktorú si sem tam tak akože pripomínaš? Asi... A to teraz sa už dostávame do takých akože hlbokých vecí, ale asi by som to tak zjednodušil, že akože short story long a long story short, že riadiť sa srdcom, to mi vždycky tak ako najviac asi fungovalo. Mm-hmm. A až tak veľmi sa nenechať ovplyvňovať okolím, ale myslím takým tým negatívnym, lebo akože ja milujem sa rozprávať s ľuďmi o ich skúsenostiach, o ich plánoch, milujem počúvať starších ľudí a ich rady a ich pohľad na život, ale... Väčšinou to rozhodnutie je vždy akože na tom človeku, že tak ako to tam niekde ako cíti hlboko v sebe. A tak mi to vždy nejak ako klop fungovalo. Mm-hmm. Aspoň teda dúfam. Tak vidno, že áno, veď si jeden spokojný, úspešný človek, ktorý sa nebojí robiť nové veci. No to je úžasné. To mi páči. Vieš, ideš do takých neprebádaných vôd a to je, si myslím, čarovné. A to je veľmi vzácne. Ak nás teraz sledujú nejakí mladí ľudia, ktorí túžia stať sa spevákmi, máš pre nich ty so svojimi skúsenosťami dnes nejakú radu? Oh. No, počúvajte, čo áno, vám Martin Harris poradí. Nechcel som, akože, že ako to povedať, aby som mohol ostať tak akože v pozitívnom duchu. Mm-hmm. Je to ťažké narodiť sa na Slovensku a chcieť robiť hudbu. Naozaj veľa vecí, aj tým, aká malá krajina sme, aj tým, ako... sa tu, ako tu fungujú veci. Je to, za tých 11 rokov, čo vlastne sa tomu venujem, postupne prichádzam na to a všetky šípky smerujú k tomu, že je to jednoduchšie robiť ako keby zvonku. Mm-hmm. Že prosto, že veľa vecí, ktoré viem priniesť sem na Slovensku, som nejakým spôsobom musel nadobudnúť von, čo ma na začiatku ako keby trochu zarmúcovalo, ale v konečnom dôsledku teraz si to už tak viac menej užívam, lebo človek sa trochu tie klapky na očiach tak akože rozšíri do toho, že sa nebojí skúšať nové veci, presne ako si povedala. A ako to je napríklad, ako to bolo so všetkými týmito kaviarničkami a gastroprevádzkami a koláčikárňami, že tí ľudia išli po tej škole von, naučili sa tam od tých veľkých šéfkuchárov robiť tie veci a neostali tam. Mohli, možno by za to dostali ešte viac peňazí, ale neostali tam. Prišli sem, urobili si svoje veci, tak to vlastne tak trošku sa snažím robiť ja v mojej hudbe, pretože veľmi veľa cestujem, baví ma to, veľmi ma to doplňa, akože energicky ma to dobíja. Ale vždycky, keď sa vrátim sem, tak si poviem, že tu je... Všade mám niečo, ale tu máme všetko, čiže takto nejak cítim. A to je možno taká dlhšia odpoveď na tvoju otázku. Je úplne v poriadku. My tu máme čas, pokiaľ Maťka a kamera má na nebolí chrbatík. Už to vyzerá, že by si dala aj prestávku. Ešte mám kopec otázok. S kým slávnym, či je ešte živý, alebo už nie je, by si sa chcel stretnúť a porozprávať? Tak dneska som sa tešil na stretnutie s tebou. Veľmi. Yes. Som rada, že si nezabudol. A neviem, úprimne neviem. Nevieš? Joj, čo ja viem.
musím niekoho povedať? Lebo ako... Nemusíš. Tak, keď ako nechceš, nemusíš. Istej dobe už, od istej doby už nerozdeľujem ľudí na slávnych a neslávnych a menej slávnych. Ale napríklad teším sa na všetky náhodné stretnutia na mojej púti v Kompostelu, lebo odtiaľ teda z tej poslednej púte mám neskutočne silné akože kamarátske, priateľské vzťahy. Mm-hmm. A práve to väčšinou ani nie sú slávni ľudia, ale častokrát majú za sebou šialené príbehy. Šialené. Takže teším sa na tie stretnutia teraz na tej púti do Kompostely. Ale ak teda by som mal niekoho už akože povedať, tak určite by som šiel na kávu s Chrisom Martinom. Myslím, že by som si mali čo povedať. Skávali Coldplay, teda to je taká moja, že akože... Hej, áno, jasná. Kam by si ho zobral na Slovensku? No, asi len do nejakej takej skrytej kaviarne by som ho zobral. Lebo určite, kebyže s ním priem sem, tak asi by nemal pokoj a ja viem, aké to je. Takže potom by si užil nejaké skryté miesto. O čom by si sa s ním rozprával? Práve rozmýšľam, že asi pravdepodobne o muzike. Mm-hmm. O muzike, určite. Mm-hmm. Určite, lebo oni ako kapela ma bavia, ako majú ten proces tvorby zorganizovaný, mm-hmm. ako majú zjednotené veci a ako v tom majú poriadok, aspoň ten na oko. Mm-hmm. Odbočíme od témy. Nech sa páči. Aké máš rád jedlo? Tak ono to bude znieť teraz klišoidne, mm-hmm. ale ja mám naozaj rád všetko, čo uvarí moja páčka. Akože naozaj mi Perfektne. To chutí. A že taká odpoveď, že to znie, ako keby som si to pripravil, ale naozaj to tak je. Naozaj. Akože ona môže hovoriť čokoľvek a mne to nejakým spôsobom chutí. A mám rád výrazné chute. Mm-hmm. Ako keby... trošku ma už vie sklamať v reštauráciách, keď si dám jedlo a je také akože dobré, že pekné, hej, že urobíš si fotku do mobilu po Windu, ale vlastne a potom ako... Že dnes častokrát je tá, ako ten vzhľad, design toho, čo je na tanieri, nad tú chuť. A ako popravde som sa pristihol pri tom, že aj na cestách vyhľadávam skôr takéto staré mami mm-hmm. jedlo. Ale akože chutné, no. Takže... Čo si mal dnes na raňajky? Dnes na raňajky som mal roštek s maslom a s medom. Klasika naša, liptovská. Perfektná. Ale mamka zabudla kúpiť mlieko, takže som si to dal s čajom. Mm-hmm. Čo teda... Ja to akože mám rád s gránkom. Už taký maminkín chlapec. Kakavko. Roštek s masetom. Áno, to je proste klasika, keď som doma, vieš. Hej, no, perfektná. Takže, jasné, však zase ideš na dlho preč, tak sa nečudujem. Maminka urobila to, čo máš rád. Áno, áno. Hej. Maminka teda mi nehala na stole ešte dva rošteky, ktoré nezjedli s ocinkom na raňajky. Aha, okej, okay, dobre. Ča, mami. Nie, ona naozaj, akože mamina robí poctivo tieto veci, ale dneska sa ponáhľala do práce. Aj také dni sú. Čo teraz čítaš? Čítam, teraz si nespomeniem, ako sa volá, ale je to taká cestovateľská knižka jedného českého mladého lekára, ktorý vyštudoval medicínu a hodne cestoval od malička. Úplne som zabudol, pošlem ti na WhatsApp, už to tam potom budeš mať dať do titulky, ale nie akože až tak podstatný ten názov, mm-hmm. ako to, že sú to cestovateľské príbehy z celého sveta. Mm-hmm. A celkovo mám také cestopisové obdobie. Teraz, že akože cez COVID, jak sme nemohli cestovať. Tak si to takto saturoval. Hej, riadne. Ako podcasty a cestovateľské knižky a takéto veci, že aspoň si to dávať v tej hlave, keď už nie teda naživo. No. Hovorí sa, že ten mozog nerozlišuje medzi tým, čo je naša predstava, čo je realita, tak aspoň takto si to užiť. Hej. Maťko, ak by si nebol spevákom, čím by si bol? Bol by som určite pilotom. Akože strašne ma fascinuje letectvo a tieto veci. A vieš aj lietať, alebo teda máš nie, ten ale chcel by lístok som. Na to lietadlo? Ešte ten vodičák? Nie, myslíš pipielka? Nie. Chcel by som veľmi. Už som bol akože niekoľkokrát tak akože jednou nohou v tom. Uh-huh. Ale potom som si vždycky tak povedal, že na budúci rok okay, a ja viem, že to príde. Určite to príde. Uh-huh. Tak ako som odkladal zajtrajší odchod do Kompostely celých 9 rokov, tak odkladám aj toto a som si istý, že sa do toho pustím. Pravdepodobne už som trochu starý na to, aby sa mi podarilo teraz popri muzike sa dostať akože za knípel toho veľkého lietadla, ale aspoň také maličké by ma určite fascinovalo. Ak by si mal do konca života počúvať jednu pieseň, ktorá by to bola?
Fix You od Coldplay, určite. OK. Ak by sme dnes išli do karaoke baru, čo by si zaspieval? Akože napadlo mi niečo takéto akože hútavé, dúmavé, ale asi niečo, na čo by sa všetci bavili. Lebo ešte pred pár rokmi by som ti povedal, že Fix You od Coldplay, a teraz už akože, vieš, v karaoke bare by som zaspieval Araš Boro Boro. Čo sa ti páči na ženách? Keď chodia takto akože pomaly po parku, slímačím tempom. OK. Čo sa ti páči na mužoch? Čo ja viem, napríklad keď musia cúvať takto po parku slímačím tempom. Je to poľutovania hodné a sympatické, sú zvičím s tu nezmaťom. Keď sme teraz spomínali aj maminu, aj otcina, aký si syn? Teraz už som taký ten syn, ktorý sa asi vie o seba postarať a trávi doma relatívne málo času, ale určite to so mnou nebolo jednoduché. To akože, keď si tak pozerám, neviem, či si to robil aj ty, ale naši točili moje detstvo aj vlastne moje segery. My sme nemali kameru. Nemali ste? Teda mali sme tak jednu, akože... máme iba z Odesy. Máme zábery, ako som sa tam kúpala v mori, ako som sa skoro utopila na nafukovačke, takže... No, tak ako, keď som si to tak spätne pozrel teraz, tak nemali to jednoduché, čo ti poviem. Akú najväčšiu somarinu si urobil? Nesiedol som praženicu. To neviem, asi som sa niekde stratil. Viem, že mamina mi tak ako hovorila, že som sa zvykol stratiť niekde. Ktorá je tvoja obľúbená rozprávka? Cars, auta. Auta? Áno. Hey. Ako, to je také, že to prosto milujem aj teraz si to pozrieť. Hey. A to, akože, to mám rád. Ty si na auta? Na staré auta. Hej. Máš takú nejakú vychytávku? Svoju vysnívanú už vo svojej garáži? Alebo teda zaparkovanú pri svojom mobilnom dome? Mobilnom dome? Wow, a to by som chcel iné. Pri mobilnom dome. No však, ako sa tá volá dodávka, to? No však, dodávka, no, karavan. No tak to som myslela. Tak to samo o sebe už je akože dream car. Že akože to je auto, ktoré nám dáva slobodu. Mne a môjim priateľom a áno, mám teraz z Ameriky, ako sme došli, tak som si tak akože chtiac, nechtiac doniesol takého veterána starého, Ford Thunderbird z roku 72 a to bolo tak, že má to opäť príbeh, lebo keď sme tam prišli, tak sme nevedeli, že kedy aj odídeme a v Amerike sa nedá chodiť úplne pešo ako tuná, že sme zvyknutí, však to poznáš, všetko je strašne ďaleko. A nechcel sa mi v kuse požičiavať auto, tak som si povedal, že tam nejaké staré kúpim. A našiel som tohto deda na inzeráte a potom, keď som ho už mal predať, tak akože aj mi tak prišlo smutno, tak som si povedal, že ho dotrepem do Európy, aj keď je to strašná oštara, lebo však benzín teraz stojí už pomaly viac ako... Nespomínaj. Chceli sme zostať v optimistickom duchu. Áno. Ale tak akože v nedeľu na zmrzlinu ho pôjdem prevetrať určite. Aké to je mať premiéru svojho muzikálu v Amerike? Pozri sa, môžem povedať, že v New Yorku, je to stále štát New York. Je to absolútne úžasný pocit, v prípade, že není COVID. A nepovedia vám, že sa do divadla vmestí iba 50% kapacity, čo ma trošku mrzí, ale keďže je to vianočný muzikál, tak je taký plán, že sa to teda bude vracať každoročne, tak verím tomu, že ja beriem túto premiéru po dvoch rokoch tvorenia tam za veľkou mlákou ako takú dobrú preview, také dobrú skúšku a verím tomu, že tento rok to dáme teda v plnej palbe. Máš radšej kávu alebo čaj? To sú rýchle otázky. Kávu, iba bum bum, kávu. Piješ víno alebo pivo? Víno. Máš radšej leto alebo zimu? Zimu. Kam by si išiel radšej? Do Ázie alebo do Afriky? Do Ázie. Páčia sa ti ženy v teniskách alebo na štekloch? V teniskách. Blondíny alebo brunety? Ne, nepoviem. Má frajerku brunetu a spýta sa o to blondína. To čo bolo zač? To akože vývam za otázkam, ktorý koľkoľvek akože môžem priviesť do diskusie. To je ani jedna správna odpoveď. V čom sa cítiš lepšie? V obleku alebo v teniskách? Mal si niekedy na sebe oblek? Mal. Hej. Áno. A čo ťa dnes ešte čaká, Maťko? Dnes
pôjdem asi skôr spať, pretože zajtra o 5 už stávam, pretože mám ranný let do Porta. Takže pôjdem si skôr lahnúť, no. Tak asi dúfam, že ja mám také tie cestovateľské, vieš, insomnie, že keď niekde cestujem na dlho, tak sa mi ťažko spí. Tak dúfam, že to dneska nepríde. Máš nejakú neresť? Áno, krútim si vlasy napríklad v kuse, také čo mi napadne. To sa trichotilománia, to robím aj ja. No áno, aj si ich voniaš potom? Nie, ja si ich nevoniam, ja si iba takto točím vlasmi. Moji rodičia ma kvôli tomu dokonca ostrihali nakrátko. Áno, mňa áno. Aby som to nerobila, ale ledva mi dorastli také vlasy, už som ich točila. To je nejaký psychický problém podľa mňa, ale ja som hovorím, sme na tej istej lodi. Lepšie ako si v zadku špára, vieš. Takže tak. Ale hej, hej, mám to. Ale preto mám ruky takto za chrbtom, ak si si všimli. Hej, akože ja, odočia, pozri sa. Lebo ja akože každý môj rozhovor, čo som si povedal, všetci mi to hovoria, že akože, Maťo, že dobre, pekne rozprávaš, ale akože keď takto ideš celý čas bomby, do toho, neviem, že či ťa úplne berú vážne ľudia, no takže som si dal za chrbát. Máš nejakú skrytú, nejaký skrytý talent? Niečo, čo o tebe neviem, asi v tom fakt dobrý? To neviem. Čo ja viem, napríklad hráš ping-pong ako majster sveta, alebo vieš stepovať, alebo čo ja viem, štrikuješ po večeroch rukavice. Asi nemám. Nemáš? Asi nemám. Paťka mi povie, že je chutí odo mňa, keď varím. To je také, že ako... Ale neviem, ona má, asi má ráda, no. Asi to tak bude. Už koľko rokov ste spolu? 8. Čo vám poviem, toto už je dlhodobý vzťah. Na muzikanta v pohode, nie? Áno, trošku ti závidím. Či som mala taký dlhý vzťah. A, tak čo už. Čo rád varíš mi ešte prezrať? Talianské veci, lebo sú ako pomerne jednoduché, respektíve tak, ako ich ja varím, sú jednoduché. To ja mám jednoduchú kuchyňu. Rád pečiem mrkvový koláč, to je akože taká klasika. A teraz... akože takú konkrétnu vec, že teraz naozaj akože si na tom fičíme v kuse a varím to skoro každé dva týždne, že cviklové risotto, to mi strašne akože chutí teraz s kozím syrom. Pošli mi prosím ťa recept, urobím ho na môj YouTube. Nech sa páči, pošlem ti. Tak s víziou, že budem zajtra robiť cviklové risotto s kozím syrom, sa môžeme rozlúčiť, Matko. No, mám taký pocit, že by som ťa aj ja mal sa teraz niečo spýtať, lebo celý čas sa iba tým napýtať. Nič sa ma nepýtaj. Môžeme natočiť niekedy taký diel, že zvedavý mat, alebo tak, nie? Môžeme. To moja dcera mi hovorí, že raz urobí so mnou zvedavú Zuzu. No, no, aby som aj ja niečo aby si si aj ty trošku prezor. Vieš, ale akože pozri sa, ja to sem zase vtlačím, ja sa ťa niečo spýtam a hneď poviem, ako to mám ja. OK, tak super, tak to sa mi páči. Tak to môžeme ukončiť. Tak si uži tú cestu. Budem sa tešiť na tvoje zážitky, budem sa tešiť aj na nové piesne, ktoré podľa mňa určite po takejto ceste vzniknú. Dúfam, že nebudú moc smutné, no. A tieto hlboké. Počúaj, budú také, aké budú. No, lebo áno, áno. Mne robia dobré piesne aj tie, ktoré sú veselé, pri ktorých sa mi chce skákať a tancovať, ale aj tie, pri ktorých sa tak zamyslím a pustím slzu. Ako teda dnes? A ja sa obukom vrátim k tomu cenečku. Ako dnes, keď som počúvala toto, lebo to bolo pre mňa neskutočne silné. Idem do auta, idem si to pustiť a tebe želám šťastnú cestu. Ďakujem, Maťko. Ďakujem, Maja Zuzka. No, aj som moja zlato. Čau. A ahoj. Tento rok bicyklujeme spolu. Dúfam, že áno. Dúfam, že áno. Áno. Teším sa. Ahojte. Majte sa krásne, dávajte na seba pozor. Čaute.